Fitina. Tak ďakujem všetkým fanúšikom, čo hlasovali za mňa. Veľmi si vážim tú cenu a dúfam, že ma to posunie a ich motivuje ďalej do budúcej sezóny. Môj top moment z úplnej sezóny bol asi Galeho pohár, čo sme vyhrali ako Slovensko. To bolo najlepšie, čo som zažil na vlastnej koži, najväčšie emócie. Super výsledok, urobili sme historický úspech. To bol asi taký top a v finále Australian Open Dublin. To sú také najväčšie zážitky a najväčšie úspechy. Pripravujem sa tak, že teraz som bol chorý, čiže som nechal sústredenie v Tatrách a budem sa pripravovať ďalší mesiac, celý január, na ďalšie turnaje v Turecku. Cieľ mám také, že by som bol hlavne zdravý a hlavne, aby sa mi darilo. No, tak keď budem makať a budem bojovať na kurte každý zápas, tak myslím si, že výsledky sa dostavia.